Mojím filmovým alebo knižným hrdinom v detstve boli hrdinovia Verneoviek. To sú tí ľudia, ktorí objavovali svet vedy, techniky a do značnej miery aj svoj svet vnútorný. Na cestu vedy ma vypravili moji rodičia, ktorí boli nesmierne vzdelaní. Môj otec napísal množstvo kníh literatúry faktu a moja mama zase robila vo vydavateľstve Mladé leta. To sú ľudia, ktorí ma formovali a pre matematiku ma zobudil pán profesor Karol Rovan na gymnáziu Jura Hronca v Bratislave. Keby som mal povedať jedným slovom, čomu sa venujem vo svojej vedeckej profesii, tak hľadám odpoveď na otázku, ako definovať zaujímavosť. Súvisí to s tým, že pracujem v aplikáciách výpočtovej geometrie pre virtuálne kultúrne dedičstvo a tam je treba sa veľmi dobre rozhodnúť, čo je zaujímavé. Žijeme preto, aby sme nazbierali čo najviac zaujímavých momentov a tie spoznáme tak, že v umení povieme ach, vo vede aha a v komickej oblasti haha. Tu na matfize hľadáme odpovede na aha reakcie, ako efektívne modelovať a čo najšikovnejšie sprítomniť, čiže prezentovať zaujímavé veci ľuďom po internete, cez modely, cez nasnímané objekty. Keď mladí ľudia objavujú svoje prvé objavy, to je niečo, čo niekoľkokrát za život môže zažiť každý učiteľ. A rozvíjať tvorivosť skvelých slovenských študentiek a študentov, to je neuveriteľná koevolúcia nápadov, múdrosti, ktorú tu máme už 2600 rokov, od prvých objavov Pythagora až po dnešnú virtuálnu a rozšírenú realitu. A okamžité inšpirácie, ktorej prvú fázu učia rodičia, tá rodičmi vo vedeckej tradícii európskej stávame my, učitelia, tu na matfize. Toto je fascinujúce. Je fascinujúce vojsť do posluchárne a objaviť tam budúcich spolutvorcov nášho lepšieho sveta. Keby som mal čarovný prútik, tak by som si želal, aby čím skôr, čím viac ľudí objavilo drahocennosť svojej tvorivosti a aby sa im darilo prežiť bohatý autorský život. Dámy a páni, mám súčasného akčného hrdinu, volá sa MacGyver a je to človek, ktorý má v sebe múdrosť matematických modelov a technickú šikovnosť využívania fyzikálnych princípov a s touto múdrosťou a šikovnosťou je neporaziteľný. A to je to, čo má každý z nás. Má v sebe skvelé matematické predispozície, stačí ich len objaviť a rozvinúť a čaká vás 40 rokov krásneho tvorivého života.